Mnohokrát se nám může zdať, že Boh si počíná nerozumně, keď k naplnění svojej vůle povolává na první pohled obyčajných lidí. Povedzte, nepoložili jste už někdy Bohu takéto otázky? Prečo právě já? Já přece nemám žádné zvláštní dary. Skutočně to chceš právě odo mě? Aj keď mnohokrát zretelně vnímáme, že nás Boh skrze různé situácie volá k uskutočneniu nejakého diela, nemáme odvahu vykročiť týmto smerom, pretože sa nám zdá, že to presahuje naše schopnosti a možnosti. Sväté písmo nám však pripomína, že Boh si takto počínal vždy. Spomeňme si len na Mojžiša, ktorý sa zdráhal a poukazoval na svoje nedostatky, keď mu Boh dává úlohu vyviesť vyvolený národ z Egypta. Pripomeňme si, že väčšina apoštolov nebola práve najvzdelanejšími mužmi. Nikto nikdy by o nich nebol povedal, že sa stanú učiteľmi mnohých. Aj v súčasnosti, hoci máme k dispozícii k ohlasovaniu evanjelia mass media, internet, Boh si stále povoláva obyčajných ľudí k neobyčajným dielom. Patrí medzi ne zaiste vytrvalá a horlivá modlitba starej mamy za svojich 14 vnúčat. Tiché, každodenné svedectvo viery rodičov, ktorí takto vtláčajú správny obraz Boha do srdc svojich detí. Ale i odvaha jednoduchých kresťanov, ktorí napriek tlaku nevery zotrvávajú v pravde a nakoniec i všetky tie skutky lásky, ktorými veriaci obohacujú tento svet. Nie vždy je nám v tomto čase dané vidieť dôsledky našich skutkov. Ale mnohé svedectvá o veľkých Božích dielach začínajú práve nejakým drobným skutkom, vychádzajúcim z viery a poslušnosti Božiemu povolaniu. Svätý Pavol takto charakterizuje Božie povolanie. Čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahanbil múdrych, a čo je svetu slabé, vyvolil si Boh, aby zahanbil silných. Ak Boh takto konal po tisícročia, prečo by mal dnes konať?